Sme vyšli z toho stroju času. Áno, však to bolo veľmi zlé, ale toto aj vypadá ako náš mesto. Však toto je všetko to iné. Áno, však toto je v budúcnosti polomesto. Aha, a počkaj, čo je toto? Povedať, čo je toto? Toto je... Počkaj, to však to je... Aha, to je nejaká ona. To je nejaký malý kopec trávy, čo tu vyrobili. Aha, takže tá príroda to vytvorila kopec. Áno. Kopčak to vytvorila. Tak ideme do toho nového polomesta. Áno, ideme sa kúknúť čo do nové. Už sme sa pripojili s mojimi kamarátmi do Antipov klubu. Takže toto je nový klub, ako vidíte. My sme tu iba trochu boli a oni už to tu neviem koľko rokov, takže že my chceme dať pre všetkých polov a dať pre celé to nové polmesto, čo urobili, ale my sme už prestali s nimi bojovať, takže neviem, čo máme robiť. Asi budeme robiť normálne, že sa kúkať, koľko nových členov sa pripojí. Ja som tu stratený už to koľko rokov, keď sa zničilo polmesto. Počkaj. Ahoj, jahodový Hagi-Wagi. No ahoj, my už pred neviem koľkými rokmi, asi 50, bolo to staré polmesto. Ja som to tak mala ráda. Áno, aj ja. Ale tak čau. Ahoj. Počkaj. Auta na predaj, iba za 50 centov alebo za 2 eurá, ale nevadí. Toto je nový obchod, čo ste tu otvorili? No áno. Ale počkaj, vy vypadáte ako Paulov táto. No áno, to neviem, kto je Paul. Neviem, veľa Paulovia tu sú, ale neviem jedného, čo má meno Paul, tu nežije. Žiadny, čo má meno Paul. Určite sa môže nejaký nájsť, ale to určite nebude. Ja neviem ani, kto to je. Aha, takže to vy tak vypadáte. Ale tak one. Tak aspoň neviete o nikoho. Nie, ja proste iba tak asi vypadám, lebo som už taký starý, tak mal som ten istý klobúk. Áno, ty si mal ten istý klobúk. Čo? Ja som mal ten istý klobúk? Kde si váš táto kúpil ten klobúk? On si to kúpil pre nejakými neviem, pred 50 rokmi si kúpil ten klobúk v roku 2024, už v decembri, aby tak lepšie vypadal. A k tomu, to bolo v takom obchode, čo niekde tam bol ten obchod, ako ste išli táde a potom táde donútra. A neviem, či to tam ešte... Počkaj, to tam ešte furt bolo, ale už to bolo zrúcené, ešte furt to išlo. Potom upratali to celé miesto a ja som tak kúpil ten klobúk, už to je zabreté. Čo? A vlastne, aký je rok, keď sme 50 rokov do budúcnosti išli? Počkaj, takže vy ste zo starého času? Nevidíte? Áno.
No poď, polobrat. Ja som iba hľadal niečo vo stroji času, či aký, v akom, ja som proste čítal na mojom telefóne, že oné, že koľko, že kedy bude oné. Proste neviem. Tak zoberiete si jedno auto. Ok, ja si zoberiem toto. A ja zoberiem toto. Tak čaute, čau. No tak to bol veľmi dobrý obchod. Áno. Škoda, že už nie je rok 2025, ale 2075. Áno, kúkni sa môj telefón. Môj telefón už nefunguje. Čo? Aha, funguje, iba je starý. Počkaj. 2075. Áno, tak ono na mojom to ukazuje. Čo budem robiť s týmito autami? Neviem, asi tak. Toto je rýchlejší. 3, 2, 1. Tak, to bolo ďalej, takže asi moje rýchlejšie ok, nevadí, ale tak kam pôjdeme ešte? Niekam pôjdeme, iba si berem moje auto. A môžeme pokračovať.